Takže čaute, ja som Conan a vítam vás u ďalšieho dielu z našeho single player let's playu z hry Minecraft. Takže ja by som chcel ísť troška toto tu dneska, ja by som chcel ísť ako rozšíriť tento tu barák. A ja neviem, že či to urobím timelapse, alebo ako normálne. Tak ja asi začnem normálne a potom z toho spravím voľaký timelapse, keď to nebude voľaké zaživné. Tak, takže a ja som vám chcel povedať, že z 4K USA už asi točiť nebudem, lebo ja som tam natáčal a sa mi to samozrejme nenatočilo, takže som nechtiac to nezapol, ja som vravela, tak nič. A vlastne, ja som sa tam pozeral na tie ceny. A vlastne, keď som tie ceny videl, tak mňa išiel tak proste som si povedal, že to nemá cenu, že to tie veci nikdy akože dobre nebudeme mať, lebo to tam stojí obyčajná plus 18 165G. Tak ja som sa rozhodol, že ak poznáte Magnesa, tak on teraz je na jednom serveri GM a ten server sa volá 5 Stories a on by mal každú chvíľu výjsť. Takže na ňom by sme akože začali, ma tak napadlo. Takže tak. A v ďalšom dieli si asi pôjdeme spraviť sklad, lebo tá truhla je hrozná. Ja počkať, asi sa musím dať ešte vypaliť. Tuto vypalujem ináč to zlato. Vypalujem to schodami, áno, vypalujem to schodami. Bo ja tie schody akože až tak moc nevyužijem. Tak aspoň tak, no. Pri tom pečení, že ušetrím to uhlie. Tak. Asi si pôjdem urobiť ironovú lopatku. Tak. Na tom Magnesovom tamto teda začnem a tam dúfam, že tie ceny budú tak z začiatku také nízke, že 30G a tak, aby som si dobré veci ponakupoval a potom už budeme mať pokoj, potom už len doexpíme, začneme za novú postavu, tie veci už voľaké budeme mať, takže to bude fakt dobre, takže bol na tom USA fakt plus 18 165G, takže fuj. Čo na našom ofikuje za 65G plus 18, hej, luxus magia. Aj s 2 gemami nájdete. Tak ja neviem, ja by som už asi viacej hodil do timelapsu ostatok, takže ja sa vám za chvíľu ozvem. Shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout. Dobre, takže ja som späť a teda, ja neviem, ja by som
ešte troška aspoň túto stenu, ale to už spravím na komere, vykopal. Takto ešte toto 2, 2 a tuto ešte 2, takto. A keby ste sa báli, že ten vchod bude tak divno, že bude presne takto a tak ja si ho kľudne pohode môžem presunúť tak do stredu, takže to problém až tak není. Ja to tu ešte osvietím, tak. Aspoň si pritom nakúpeme voľaké uhlie. Len sa bojím, že narazím na voľakú jaskyňu. Ale akože inak v pohode, no. To teda dokopem ešte na kameru a potom ja neviem, v ďalšom dieli, alebo ešte možno v tomto by sme mohli aspoň kúsok začať. By som chcel urobiť taký sklad. Lebo, no veď vlastne už som hovoril, že prečo, takže ešte neviem, akú dám pesničku do oného, do timelapsu. Takže nechajte sa ešte prekvapiť. Teda ja to už asi viem, hej, keď sa vy na toto pozeráte, ale ale zatiaľ to neviem. Raz, dva, šup. Ja som hodím ešte torč. Ja si myslím, že to bude celkom pekne veľké. Potom to sa budem snažiť voľako nadizajnovať, nech to voľako vyzerá. Tu nebola tá hlina, gravel a ešte tuto po stenách cobblestone. To nahradím asi stonebrickami alebo tak voľako. Alebo neviem, no. Že horok zo stone slabov aj spodok by som bol ako striedavo drevo, stone slab drevo a tak. Tak, Ježišimaria, ďalší gravel. Ešte tu je? Budem musieť hodiť torč. Tak. Vlastne tu tam caveku, čo sme tam ako teraz tie diely ťažili, tak ona už je celá vyťažená. No, dobre, sú tam ešte také odbočky, ale to je už hore. Ja sa radšej budem zdržiavať dole, tak ja už asi tam budem točiť iba branch miningy a to keď tak timelapsové, lebo ťaženie ako branch miningov na kameru, hej, to je troška nuda. To ešte dokúpem to uhlie. Šup. Tak. Dobre. Že ono by to malo byť v pohode a tu ešte to uhlie doťažím, pokiaľ mám ten krumpáč nebo pickaxe. Tak, dobre. To samozrejme ten cobblestone potom nahradím, hej, takže to sa nemusíte báť. Tak. To nepotrebujem vyťažiť a ešte toto. Tak. Dobre, tak ja neviem, čo by sme ešte išli robiť, že by sme teraz išli ešte posunúť ten oný vchod, tak raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Tak ja by som to asi ešte o jedno...
počkať, 17, 18, hej. To je 8, 16, 18, to je 9, 18, dobre. Takže ja by som to teda ešte o jedno teda predĺžil. Tu mám také. Toto bude 18x18 miestnosť. Takže ako ja si myslím, že celkom v pohode veľké. Tam, neviem, či je to odtade až sem 18, ale malo by byť. Ja som to robil tak zároveň. Ja som počul pavúka. Počkajte, ja som si chcel ešte spraviť. No, vyzerá to, že ďalší diel si pojeme na lov jedla. Aha, už viem, prečo počujem pavúka, tak ja sa vyspím. Dobre. Už tam horia. Si urobím aj to gold armor. A šup, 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 šup. Ešte na bodky mi vyjde. Paráda. Dobre. Pane Bože, aha, meso si zoberem. Ja sa idem pozrieť teda ešte von. Ježiši Maria. Toto. Enderman. Fú, ja nič. Ja tu len tak chodiť. No pekne. Ešte si spravíme teda jednu. Ja si spravím teda tie ironové gate. A šup, raz, dva. Ešte jednu pickaxe. Tak. Vyzerám teraz celkom dobre, že? Dobre mne. Tak, to ešte teda dokopem. Pane Bože, ten Enderman sa furt portuje. Si ešte sem hodím torčku. Ešte sem, tak. Pane Bože, tam oni umierajú. Skeletoni. Ja neviem, či to vy asi počujete. On mne asi nenahráva zvuky v hre. Asi, teda neviem. No, tak, dobre. Dobre, tak teraz by to malo byť presne 18x18, takže nájdeme si stred. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Takže tu je stred. Takže začneme kopať. Tak, dobre. Toto tu si torč poberiem. Tak, dobre. A ja to ešte teda zahrabem. Nie, počkajte. To zle robím. A nie, dobre. Už môžem aj hlinou. Tak. Dobre, ja si to tuto osvetlím. Aby sa mi tu žiadni potvoráci nespawnovali. Tak. Dobre, tak ja ešte spravím tento sugarcane a už sa s vami rozlúčim. Vlastne toho sugarcaneu je dosť, keď si všimnete. Tak, aha, už mám stack. To ešte dosadím. Tak.
ešte vo vode tuto bude. Tak. Je toho strašne veľa, čo tu robiť. Tak. To asi bude všetko. Ešte sa mi zdalo, že mi voľaké padli sem do tohto jazera. Áno, tak. Dobre, takže máme skoro 2 staky. No je to celkom dobre. No, tak nič. Ja si potom natrhám tie holubičky a si spravím polievku holubovú. A do ďalšieho dielu si musíme spraviť už ten sklad, alebo si spravíme farmu na vity. Ale ja by som si asi farmu vity robil... Ja budem asi o skrín kopať a spravíme si farmu na vity. Čo vy na to? Ježiš, ja tu počujem zombika. Ešte toto je blok, čo som nevykopal. Tak. Ešte toto tu. Kopem. Dobre, a idem odložiť aj ten redstone. Jeden stack by som si mohol zbrať a aj ten šugrák. Aj toto hlinu. Tak. A zase mám plnú bedňu, no. Ja to potom budem musieť voľako rozstrediť. No, ale tak ja by som sa už s vami rozlúčil, tak sa majte a ahoj.